všetkých vás tu veľmi pekne vítam. Raz tu, teraz slnko svieti rovnako na nás všetkých spolu od jazier k boru. Poď von, pozývam na kofonu, leto je to moje milované obdobie. Som v pohode, si tu so mnou, že? Tak smej sa na mňa, tancuj blízko, vieš, jak minulé, presne takisto. Odložme mikiny, kostýmy saka, pláže, bikiny, leto nás čaká. Palby kvetov letia vzduchom, čo vietor s fúkom žiari lúčom. Žijeme len raz, práve tu a práve teraz slnko svieti rovnako na všetkých z nás. Tak sa nemrač, ale zabudni na stres, zabudni, čo tu bolo včera. Dneska je tu ďalší deň, voda, slnko, party, klub, relax. Žijeme len raz, práve tu a práve teraz slnko svieti rovnako na všetkých z nás. Tak sa nemrač, ale zabudni na stres, zabudni, čo tu bolo včera. Papier patrí do modrého, plast do žltého, sklo do zeleného a zmiešaný odpad do čierneho. Pre mňa je to veľmi silná myšlienka, kde sa súťažnou formou snažíme zapojiť čo najviac detí do separovaného zberu, čo je tá najdôležitejšia forma narábania s odpadom. Tento chodník sme robili spolu celá škola. Každý zbieral plechovky ako mohol doma a potom sme zbierali aj kartón a nalepovali sme to spolu. Každé decko z našej triedy separuje, čiže triedi, čiže separuje. Pozri, aký pokladuje. Veľmi sa teším, že aj deti objavili čaro odpadu, že objavili, že s odpadom sa dá robiť všetko možné, dá sa strihať, dá sa do ňoho vrtať, dá sa lepiť, dá sa vrstviť, dá sa z neho vytvárať všeličo zaujímavé a veľmi ich povzbudzujem v tom, lebo tých možností je naozaj veľa a to, čo tu vidím, ma povzbudilo a začínam sa triasť o konkurenciu. Každé decko z našej triedy separuje, čiže triedi, čiže separuje. Pozri, aký pokladuje. Nazbierali sa plechovky, nastrihali sa do štvorčekov a takýmto spôsobom sa vlastne lepili a vznikol z toho takýto obraz. Dobrý. Papiere sú pre nás cenné. Len tam nehoď vysvedčenie. Dúfame, že sa nám podarí túto akciu udržať čo najdlhšie a takisto, aby sa nám podarilo aj čo najviac škôl a detí do tohto projektu zapojiť. Verím, že sa nám toto podarí preniesť aj na ďalšie školy, ďalšie mestské časti, čiže držím olympiáde aj v ďalšom ročníku palce. A teraz všetci! Každé decko z našej triedy separuje, čiže triedi, čiže separuje. Pozri, aký pokladuje. Na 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 na. Neseparuj sa, separuj.